Je tu ďalší diel série Turecký s Jetim. Sme v kapitole Základy. Čaká nás tu lekcia 3 lomeno 4. Čo je sendvič? Vidíme, že niektoré slova poznáme dokonca aj v turečtine. Sandvič. Mlieko. Süd. Vidíme, že podobne ako v nemčine, tu máme prehlasované U. Onlar su içer. Oni vodu pijú. Len to my musíme prehodiť. Oni pijú vodu. Biz su içeriz. My pijeme vodu. Biz ekmek yeriz. My jeme chlieb. Ja jem nejaký sendvič. Ben Ben. bir sendvič. Sandviç. Sandvič, je to po turecky. Yerim. My pijeme, my jeme. Biz içeriz. Keď je osoba my, tak koncovka z. Keď je ečko, tak is. Harmónia samohlások. Takže my Biz jeme. yeriz. A sme na konci.